čom by ste sa teda chceli rozprávať? O mágii. Máme tu čarodejníka. Stačí spojiť svoj rozum so srdcom. Ten dar máš aj ty. Čarodejnú moc? Vieš, že neverím na čary. Babi! Babi! Nemáš mi čo povedať? Kde si sa túlal celý deň? Portkievič! Nepoznám vás. Poznáš ma lepšie, ako si myslíš. Daj mi stroj tvojej matky. Daj mi svoju silu. Máš čarodejnú moc. Sám musíš prísť na to, kým chceš byť. Najlepšie, ak na to zabudneš. Je to nebezpečná hračka, dokonca aj pre čarodejníka, ako si ty. Chcem, žiadam, rozkazujem. Vieš, ako som ti závidel? A čo? Že môžeš všetko. Ak zveríš svoju čarodejnú moc niekomu, kto chce ovládnuť svet, táto zázračná sila sa zmení na smrtiacu zbraň v rukách šialenca. To nesmieš dopustiť. Veď to je zázrak. Len treba mať otvorené srdce a mysle. Pretože láska je to, čo poháňa svet. Čo je?